Tak, pani Tročková, lieky na srdiečko máte predpísané. Nechcete tam ešte niečo dopísať? Napríklad nejakú modrú tabletku pre manžela, čo? Nevšímajte si, prosím vás, nášho kolegu. On je tu nový. Možno sa časom upracať, tak? Poďte, ja vás odprevadím. Ukážem vám, kde je lekár. Dovidenia. Dovidenia. Otec, čo tu robíš? Bol som za Adrikou. Zablahoželať jej k dobre zvládnutej krimi akcii. Aha. A pri tej príležitosti som počul, čo sa šepká po chodbách. Hej, a čo také? Vraj si to včera nezvládol. A dokonca si sa pri tej akcii od strachu pošťal. Kto mlčí, ten svedčí. Takže ty si mi urobil takúto kolosálnu hanbu. Ty mne a tu? Nemôžeme sa o tom baviť niekde inde, prosím ťa. Pán Bernard, chodbové reči vždy boli aj budú len chodbové. My ako Markových kolegovia chápeme súvislosti a aj to, že ak má niekto traumu z detstva to, a Ivana, bojí sa streliť... Čo tu trepete, slečinka, akú traumu z detstva? Marko nám povedal o tom jeho traumatickom zážitku. Ako ho s mamou prepadli v banke, keď bol malý. Tebe drbe? Čo si si to vymyslel za kravinu, ty? Ty si v živote nebol s matkou v banke, ty rozmaznané decko. S mamičkou v banke bol jeden z tvojich šiestich nevlastných bratov, ty. Tak to tupo klamať kvôli tomu, že si sa pošťal, idiot! Prosím vás, pochopte, že tá streľba včera to naozaj nebol vôbec príjemný zážitok. A stalo sa to ešte niekomu inému? Okrem neho? Napríklad vám? Nestalo. Ja ti dám takú traumu z detstva, že ti hlava odletí. Doma si to vybavíme, ty. Čo sa stalo? Nič. Otec, syn, konflikt. Veď to poznáš. Dôverne.